Let's go, CC Gang, Tyšinko here. Vítame vás pri tomto novom formáte, do ktorého si sa mohol zapojiť taktiež ty. So mnou je po pravom boku Lara, naša krásna moderátorka Kryptokartelu. Po mojom ľavom boku je Spikey Dado, ktorého si určite už poznal na našom feede Instagramovom. A vítame vás pri dnešnom krásnom videu. Kryptokartel je movement a platforma pre všetkých mladých hustlerov, ktorí chcú byť zdraví. Či už fyzicky, či už psychicky a taktiež aj finančne. Toto všetko poskytuje Kryptokartel. Začali sme ako kryptomenová vysoká škola a dnes je z Kryptokartelu kult, ktorý pozná celé Slovensko. Čaká ťa ešte to strašne veľa aj zadarmo edukácie, ktorú chceme poskytnúť slovenskej mládeži a taktiež aj takéto koncepty, ako je CC Gang 1000 súťaž. Pravidlá tejto súťaže, ktorú dneska ideme vyhodnotiť s mojimi kolegovcami, vám povie moja kolegyňa Lara. Poriadne ju počúvajte, lebo tieto pravidlá stanú nemenné aj na ďalšie súťaže. Takže Lara, dávam ti slovo. Pravidlá boli jednoduché, stačilo urobiť CC movement v nejakom zaujímavom spôsobe, potom to posnúť, označiť CC Gang 1000 a označiť Kryptokartel. Veľmi easy, presne tak. Takže dneska si ukážeme, aký content z toho vznikol. Do budúcna budeš mať príležitosť taktiež aj ty zažiariť. A ak si sa nezapil tentokrát, tak nezúfaj, nakoľko hneď po ukončení tejto súťaže štartuje rovno ďalšia, kde môžeš ukázať svoju kreativitu a zarobiť si, takže nezabudni followovať Kryptokartel. CC Gang a nám už nezostáva nič iné, ako sa ísť pozrieť na našich súťažiacich, o ktorých rozhodne samozrejme ty, ktorý vyhrá. Poďme na to. Dobre, takže prvého tu máme Juliana, ktorý perom alebo ceruskou nakreslil takúto karikatúru. Boh vie koho, že kto to je, kto má taký chudý krk. Nejaký hiphoper. Veľkú hlavu. Čo to má? Čiapku na hlave? Nejakú... Vyzerá to ako beanie, alebo že má tieto šuverené čelo. No. A čo je to beanie? Vy ste Že čapica proste, akože čiapka zimná. sa volá beanie, hej, aha. No tak je nastakovaná na sebe, vieš, aby bola taká messy. Chápem. Akože za mňa pohodička, ale či to je hodné toho litra, To je otázka. to už si som úplne istý. Akože mne sa to mega páči, že to je robené celé perom, že tam sú pekné tiene a ja si myslím, že proste aj ten typek, či je to proste niekto alebo nie, proste mne sa to strašne vidí. No to je cool. Dal si záležať určite. Hodziny tam sú, možno sú to aj Rolexy. A Juliana poznám, Julian je skvelý chalan a určite má veľký talent na kreslenie. Ale či to bez stačí na výhru, uvidíme. O tom rozhodnete vy. Tak poďme ďalej. Ďalšieho tu máme typka, ktorý na kolobežke spravil pár trikov. Prečík dobrý dal. Hej. Gang. Ty kokos. Dobre, akože ja sa do tohto športu kolobežkového nevyznám, ale mne to prišlo akože naskillený. Že tie triky určite by nedokázal spraviť asi nejaký amatér, takže bude asi dobrý. Čo si o to myslíte vy? Za mňa to je fascinujúce a určite by som dal rovno do top 3, lebo nemyslím, že toto niečo prekoná, akože úprimne. To Salto zabil moc. Salto zabil moc, akože máme tam ešte pár kúskov, ktoré stoja za okomentovanie, ale veľký shoutout. Martin Herak, máš ešte super meno do toho. Mne sa to tiež veľmi páči, je to také akčné, športové, cool, zaujímavé, dobrý skill to flex. Tak, a dal dobrú hudbu. No, to je. Super. Dobre, Martin Herák, dobrá práca, ideme ďalej. Ďalej tu máme Rampyho, ktorý na nejakom výlete ukázal CC sign, bo či bol na turistike, alebo tam behal, moc nám o tom nepovedal. Každopádne pohyb je zdravá vec, my sme nadšenci športoví, takže za mňa good. Na výhru to pravdepodobne asi nebude, ale moji kolegovia. Za mňa fajn proste odprezentoval ten zdravý lifestyle, proste išiel na turistiku, ukázal CC Gang, ale na výhru to akože není, no. Ale ceníme, shoutout. Je to milé, išiel sa poprechádzať, myslel na nás celú cestu možno, čiže to cením a je to. Presne tak, bracho. Super. A to, že si v Medeline alebo v Medvedine je veľké plus. Možno sa nájdú nejakí nadšenci Medelinu, ktorí ti ten hlas dajú.
Ideme ďalej. No, toto je veľké. Praj si niečo. No, poďme na to. Koľko salta tam dáva? Oh, Sissy Gang. To je zimomriavky, mám tých. Áno. Krásne. To je strašne cool. Jaký jazyčisko. Ďábel. Úžasné. Toto je silné. Pamätá na tá inštruktora. Úžasné. Dobre, k tomu to asi netreba čo dodať, to je frajerina jak hajzel. Ja som raz na tomto bol, v Dubaji som skákal zo 4 km, nie je to absolútne sranda. Išli sme 10 v lietadle, samozrejme otvorili sa tie dvere, každý bol dovtedy frajer, kým sa neotvorili tie dvere, z ktorých sme mali skákať. Takže kto ide prvý? Samozrejme som išiel ja prvý. Keď som sa postavil na ten kraj, tak 3-krát som sa prežehnal. Bol to extrém. 20 sekúnd som voľne padal, hlava mi išla vybuchnúť a zážitok, jak svinia, odporúčam to každému. Pablo, výborná práca, máš môj hlas. Čo na to hovoríte vy? Lari? Je to cool. Ja kebyže som tak vysoko, tak jediné, na čo myslím, je môj život. Takže som za ňou vďačná. Ale ja to cením, je to pekné, je to krásne. Mne sa to páči, je to krásne. Zabil to. To je za mňa má vajco proste, nič iné, však to máš nedopovedať, že frajer. Presne tak, si gang. Dobre, výborne. Môžeme ísť ďalej, toto je veľký favorit na výhru. Ďalej tu máme chalaniska, ktorého meno je Tusi a odfotil sa na jachte na dovolenke v Egypte, v Hurghade. Takže k tomuto poviem takú backstory. Ja Tusi ho poznám, je to chalanisko, ktorý pracuje u nás na Selse v Prahe. A pre mnohých ľudí, ktorí si pozrú túto fotku, tak by to prišlo veľmi všeobecná tá fotka. Že nie je tam nič zaujímavé. No ja za tým vidím ten backstory, ten príbeh, ako sa dostalo na tú dovolenku a poviem vám, že on to nemal reálne ľahké. Už dlhšie sa v rodine potýka s jednou chorobou, ktorá ho núči byť non-stop v strehu, non-stop dávať pozor na svojho rodinného blízkeho, non-stop byť ready z práce, odísť a zachraňovať možno niekedy v niektorých prípadoch život. Čiže nemá to tu si ľahké a ja vidím, koľko driny a potu ho stálo si užiť túto krásnu dovolenku. Čiže keď viem všetko toto, tak táto fotka má pre mňa obrovskú hodnotu, lebo nie je to len bežná fotka z dovolenky, je to víťazstvo nad životom, nad všetkými nástrahami, ktoré tu si má. Všetky polená preskákané, ktoré mu boli hodené pod kolena. Zaslúžene si na jachte v Egypte spravil Sissy Gang sign, čiže... Je to frajer. Akože ja som túto backstory nevedel, ale akože rešpekt. Jo. Rešpekt Tusinko. Dobrá práca. Ale nepostupuješ. Dobre. Športovec roka. Športovec roka. Tohto nechám komentovať vás, ale najskôr si to pozrieme. Front. Right, so, dokončil. Má na to Melbourne je Sissy. Po favor, akože nexiálna výzva, výsvistvo, prekonávaní samého seba. Tak by sa bola táto výzva. A čo tie toto, že mordou 4-krát prošlo, 2-krát vyplo slnko, 8-krát som vstúpil do mláky, ale najdôležitejšia je odhodlanie a príprava. Moja príprava, pondelok 10 km, útorok 5, stredu 3, piva a whisky. Šak? Iba whisky. To som nečakal. Sa jedna kilometrov. To ma šokoval, ale aspoň je úprimný. Musí tam byť ten balans. OK, o maj. Tričko! Čo ti jebe? It's my first down marathon. To je frajer. Dokončiť
Pomas. Na F1 trati. Je. Yes. Kola spak. Prekonal som sám seba, to je najdôležitejšie a super je go piči. Piči go je to. Som hrdý na seba. Si. Toto je za mňa, že môj favorit. On dal do toho, že všetko proste má aj, že myšlenku, čo všetko preto robil, aj všetko, toto je proste, toto sa ma dotklo, toto je výborné. Aj ja, presne, že takto to má vyzerať, akože úplne to odprezentoval ako strašný král, ešte jak sa s tým videom vyhral, jak to je zeditované. Ešte tričko si vyrobil, ty kokos, že Strašný cool. proste cením to a akože určite postupuješ do top 3 za mňa. Presne tak. Aby ste vedeli, tak my vybereme jedného finalistu a ďalších 3 vyberete vy, ľudia, hlasovaním. Takže my sa na konci rozhodneme, že ktorého človeka pošleme rovno do finále a o zvyšku sa postaráte vy. Takže veľký shoutout Lucky Pro. A ešte poviem takú drobnosť, všimol som si, že je v Austrálii, v Melbourne. Do našej skupiny CryptoCartel sa prevažne prihlasujú ľudia zo zahraničia. Slováci žijúci v zahraničí, čo som si všimol, či v Holandsku, v Kanade, v USA, Austrálii, v Dubaji. Je to také možno na zamyslenie sa, že akú mentalitu majú ľudia, ktorí žijú mimo Slovenska, akú mentalitu majú ľudia, ktorí žijú na Slovensku a poďme s tým niečo robiť. Let's go! Lucky Pro, veľký shoutout, 10 z 10, ideme ďalej. Super, ďalej tu máme Grafit, CryptoCartel. To je, hádam, prvý grafit, Spikey TC. A v tejto kultúre hlboko, čo nám hovoríš na ten grafit? Akože, za mňa sa to cení, hej, že po piči, že fakt, že akože cením tú námahu a takto, ale nemôžem to úplne hodnotiť, nakoľko nemám nejaké takéto umelecké schopnosti, ale podľa mňa si sa s tým akože mal aj lepšie vyhrať, ale nechcem to takto hodnotiť, vieš, že cení sa to, ale neviem, niečo mi tam trošku vadí, že niečo mi sa tam ešte tak doplnilo, neviem, že hej. Ale ja nie som žiadny umelec, ani proste writer, ani nič, takže... Moje skúsenosti z graffiti bolo, keď som, ja neviem koľko mal rokov, 11-12, neviem kedy vyšiel Gimple film, tak hneď z kina som išiel s kamarátmi do železiarstva, kde sme ukradli sprej a išli sme malovať. Toto nás držalo chvíľku, ale uvedomil som sa, že to, čo robíme, je vandalizmus, žiadne umenie. Že mi to fakt nešlo, bol som úplne krivý. Nevedel som nakresliť nič poriadne, tak som sa radšej na to vysral pre nejaké vyššie dobro a dobre som aj spravil. Podľa mňa toto je dobré nakreslené, ale tiež mi tomu niečo chýba. Že určite rešpekt za snahu. No uvidíme, ako to hodnotia ľudia. Lári? Za mňa pekné, dal si námahu to spraviť, alebo dal, hej. Venoval si tomu čas. Určite máš talent, ale mal by si ešte trošku viac na tom pracovať a rozvíjať viac svoju kreativitu, lebo si myslím, že si mohol použiť aj viac farieb alebo niečo také. Čiže verím, že v budúcnosti budeš možno môj favorit. Každopádne, ale ďakujeme, že si sa zapojil do súťaže, lebo cení sa to. Je to pekné. Veľký shoutout. Ďalej tu máme slovenského fightera Dominika, ktorý je fighter aj v Oktagone, bol fighter aj v RFAčku a na fotke ukazuje CC Gang Sign s UFC fighterom Gustavom Lópezom, ktorý je známy UFC fighter a za mňa super. Dominik je veľkým reprezentantom CryptoCartelu. Máme radi šport, máme radi športovcov a hlavne tých športovcov, ktorí to berú vážne a idú do toho na full time. Dominik je jeden z nich a prajeme mu veľa úspechov a verím, že dostane nejaké hlasy od svojich fanúšikov. Toto sú taktiež dve zamestnankyne z kolegyne z Prahy, Michaela a Cynthia. Sú to v podstate najlepšie kamarátky, ktoré spojila naša práca. A toto je taktiež spoločná dovolenka, myslím, že tiež v Egypte. Sisi in Afrika tu napísali, ale myslím, že je to v Egypte. A je tam podobný príbeh ako u Tusiho. Dievčatá makali celý rok, išli tvrdo a zaslúžená dovolenka, užili si to brutálne. To bola jedna z mnohých dovoleniek, čo ich ešte čaká, lebo sú obidve veľmi šikovné. Takže veľký shoutout, CC Gang je všade po svete, naši ľudia cestujú, užívajú si, športujú, sú zdraví a šťastní. Flexing s kamošmi na luxury, vile pri mori.
SK. Opäť krásna kresba. Chcem to stopnúť niekde pri... Sa mi páčia tie detaily kryptokartel očí. Rolexy na ruke samozrejme. Bitcoin. Je to sick, je to strašne sick, je to vyrastýne. Hej. Aj tie detaily premakané, strašne krásne to je. Presne tak. Ešte ten Macko sedí v nejakom penthouse, ak zvaním ten mrakodrapy. Áno, Aha. Určite niekde v Dubaji. to je tiež môj favorit. Áno, za 10 z 10, veľmi krásne a už to máme zavesené. Ukáž. Paráda. Takže máme to tu aj v realite, hľadáme tomu rám a je to fakt krásne. Je to cool. Pekné, páči sa mi to. Čistá paradička. A posledné video, ktoré si dneska ukážeme, tak je frajer, ktorý si... CC Gang. CC Gang Pimp My Ride Edition. Presne tak, čo hovorí, spajky na tieto disky. Mňa zaujíma, že čo to spravil, že to vyzerá ako nejaké... Nie sú to tí páry, Na to- ktoré pukneš. Áno. Zabilo to proste Custom Rims, CC Gang X, Exhibit, Pimp My Ride, akože frajer. Hej, kabriolet. Som sa vedieť, koľko mu to tam vydržalo. Tomu či na to zbalil nejakú buchtu. Bohe. Ale super, dobre, výborné. Kreatívni ste ľudia. Dosť. Toto som nečakal. Toto je šok. Toto je šok. Ale dobre to vyzerá, akože. Vyzerá to dobre, no. Ale keby to je že jedna farba, to by to vyzeralo lepšie. Tak to je tak trochu taký kolotoč. Táto je viac také menej farebné. Tu vyzerá tiež brutálne. Myslíte, že si vyberš z jednej strany? Alebo... Ja, že iba z jednej strany to dal. Patria prejebal som tu milión, zarobil tu milión, ulicem. Patria prejebal som tu milión, zarobil tu milión. Gang Mirec, shoutout. Za mňa víťaz jasný. Rukavice, aby neboli otlačky prstov. Dobre mus. Je to 10. Za mňa šéf. Frajer. Frajer na záver. Frajer na záver. Dobre, takže kamaráti moji, Lara, Spajky, musíme vybrať jedného finalistu. Ktorý to bude podľa vás? Najskôr nechám hovoriť Laru, povedz, ktorý a prečo. No, tak akože asi ja budem za tento obraz, pretože je krásny, je farebný, proste mne osobne sa strašne moc páči, aj keď mega cením nášho Lucky bežca, čo si myslím, že tiež do toho dal strašne veľa, ale toto je niečo, čo by som si aj ja doma zavesila, lebo je to mega cool a čiže môj hlas dávam tomuto obrazu. Spajky? Ja tak balansujem, že medzi tým maratónom a tým kolobežkárom, hej, že ja si myslím, že by som to dala s tomu Luckymu, čo dal ten polmaratón. Jo, takže Lucky 1 bod, obraz 1 bod a ja to rozhodnem. Dávam bod Luckymu, lebo to bolo podľa mňa najnamáhavejšie. Bola to frajerina, dal si na tom záležať, spravil si aj tričko, odbol si polmaratón, ja som to v živote ešte neodbehol. Extrém. A gratulujeme, si prvý finalista. A o ďalších finalistoch teraz môže rozhodnúť práve ty na cryptokartel.cash Instagrame, na našich storkách. Zahlasuj za tvojho víťaza, za video, ktoré sa ti najviac páčilo a rozhodni ty, kto budú ďalší traja finalisti. Potom si dáme big finále a už štartujeme ďalšiu súťaž. Takže Kryptokartel, ďakujeme za pozornosť. Už teraz na storkách Kryptokartelu choď hlasovať a vidíme sa pri ďalšom videi, kde odozdáme cenu nášmu výhercovi. Takže ďakujeme za pozornosť. CC Gang, čaute.